Je tu ďalší diel série Svahilsky s Yetim, som v intre. Yeye ni Mkenya. On je Kenyan. On je Číňan. Yeye ni Čína. Wewe ni Mčína. Ty si Číňan. Ty si Tanzaníčan. Alebo vy ste Tanzaníčania. Ale veľké mám iba toto, tak to bude vy ste. Nini, ni, ni, va Tanzania. Aj to vaučuje, že je to množné číslo Tanzaníčania. Mimi, ni, Marekani. Ja som Američan. Marekani. Mimi ni Mkenya. Ja som Kenyan. Wewe ni Mholandzi. Ty si? Wewe ni Holandian. Yeye ni Mholandzi. On alebo ona alebo ono, dáme, že ona je Holandianka. Wewe ni Marekani. Ty si Američan. On je Američan. Yeye ni Marekani. Teraz neviem, či tam bude dvakrát tom, alebo iba raz. Yeye ni Marekani. No, vyskúšam to s jedným, ale mali tam byť dve. Marekani. Yeye ni Marekani. Ty si Tanzaničan. Dáme jednotné číslo. Mohli by to priložiť aj v množnom čísle. Vy ste. Wewe ni Tanzania. Opäť nie som si istý tým tvarom. Tanzania. A je to v poriadku. A tu vidíme tú druhú možnosť. Keby som to dal. Vy ste Tanzaničania. Vtedy sa to M zmení na va. Ni, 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 va Tanzania.